Vítaj pri dnešnej meditácii. Nájdi si miesto a set, ktorý ti dnes vyhovuje. A keď budeš pripravený, pripravená, pomaly zatvor oči. Chrbát skús držať spriamene. Dnes si vyskúšaš vizualizáciu. Ďalšiu z mindfulness techník, ktorá ti pomôže upokojiť tvoju nervovú sústavu, zbaviť myseľ príliš veľa podnetov a zároveň vie pomôcť aj s redukciou stresu. Pomaly svoju myseľ prenies na zelenú lúku. Vybav si tú najzelenšiu farbu, ako si vieš predstaviť. Rozhliadni sa okolo seba a všimni si detaily lúky, ako vyzerá. Zavnímaj aj zvuky, ktoré počuješ. Všimni si to, ako slnko dopadá na jednotlivé steblá trávy. Teraz sústreď svoju pozornosť na chodník, ktorý sa pred tebou rozprestiera. Vykroč po ňom. Skús tento chodník precítiť pod svojimi nohami. Drobné nezrovnalosti, po ktorých kráčaš. Ako pomaly napreduješ ďalej, spozoruješ pred sebou les a miesto, kde hraničí s lúkou. Všimni si tento prechod. Zavnímaj všetky farby lesa, ktorý je pred tebou. Aké odtiene zelenej vidíš? Pokračuj ďalej po chodníku, až sa z lúky presunieš do lesa. Chvíľu len pozoruj svoje okolie. Čo vidíš? A aké zvuky okolo seba počuješ? Medzi týmito zvukmi zavnímaj aj zvuk tečúcej vody. Vykroč za jeho zdrojom. Až pred sebou uvidíš potôčik, ktorým tečie kryštáľovo čistá voda. Chvíľu len pozoruj, ako tečie. Takmer rovnako ako myšlienky, ktoré ti prúdia hlavou. Natiahni ruku a ponor ju pod hladinu potôčika.
Uvedom si teplo alebo chlad tejto vody. Jej čistotu. Svoju pozornosť opäť nasmeruj na les, v ktorom sa nachádzaš. Pomaly začni kráčať naspäť po lesnej ceste, až sa ocitneš na zelenej lúke, na ktorej si začala. Ešte raz si ju uvedom, to ako vyzerá, to ako slnko dopadá na steblá trávy, to aké zvuky počuješ. Zavnímaj, ako slnko dopadá na tvoju pokožku. A všimni si, ako ti príjemne zohrieva jednotlivé časti tela. Uvedom si aj teplo, ktoré v tebe vyvoláva. Predstav si, že každá časť tvojho tela, ktorej sa slnečné lúče dotkli, je o niečo uvoľnenejšia a ľahšia. Vráť svoju pozornosť k svojmu telu ako celku. A ešte raz si skús uvedomiť aj svoj dých. A keď budeš mať pocit, že už nastal čas, pomaly otvor oči.